Tak, zdravím milých fanúšikov X-Gamers, ja som Chaos a dneska si zahráme hru Far Cry 3. Pôjdeme vyliezť na rádiovú väžu, ktorá je tuto. Označíme 150 metrov od nás približne. Tak, rádiové veže sa nám hodia na to, aby sme si odomkli mapku, aby sme sa v tom lepšie vyznali a orientovali sa na tej mapke, lebo fakt to je hrozné, keď nevidíte, kam máte ísť, alebo tak, no kade sa tak ide. Asi tuto po ceste musím ísť, no. Lebo fakt je to hrozné, keď neviete, kam proste idete, že máte tam neodomknutú mapku. Na túto rádiovú väžu si dávajte pozor, lebo niekedy si niekto aj nevšimne, že tu je táto plošina, po ktorej sa dá výjsť. Takže po nej musíme výjsť. No, takže ideme hore. Fakt je to blbé, keď spadnete, lebo fakt to naštve. No, kade teraz? Kade? No. Ešte nejaký... Fakt nemám rád tie rádiové veže. Furt na ne šplhať, to je otravné. Kade? No, climb. Hop. Dobrá. Nech už je tu rebrík. No. A už si šplháme hore. Tak. Tuto vyčorkujeme čestu. Veľa peňazí. A odomkneme. Vlastne keď si odomknete 9 takýchto veží, dostanete achievement za to. Teraz fakt neviem za koľko Gčok. Tu sa vám loaduje už mapka. A otvárajte si mapky a vyznajte sa lepšie v tej mape. Takže no, dobré, máme ju odomknutú. Tak, čaute.